slávnostné zhromaždenie, na ktorom sa uskutoční promócia bakalárov, ktorí v dňoch 30. júna a 2. júla 2025 úspešne ukončili štúdium štátnou skúškou a obhajobou bakalárskej práce na Lesníckej fakulte Technickej univerzity v Opole. Dovoľte, aby som na tejto príležitosti privítal jeho magnificenciu doktora honoris causa profesora inžiniera Rudolfa Kropila, filozofie doktora. Jeho honorabilitu docenta inžiniera Miroslava Kardoša, filozofie doktora, dekana Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolne, ktorých zastúpením dekana, dokonci promotora, výkona promočných akt, absolventov lesníckeho štúdia. Jeho spektamenitu docenta inžiniera Pavla Bena, filozofie doktora, dekana fakulty techniky. Jeho honorabilitu docentku inžinierku Ivetu Čapalovú, filozofie doktorku, poverenou funkciou prodekanky Delárskej fakulty. Jeho honorabilitu inžinierku Andreu Zacharovú, filozofie doktorku, prodekanku fakulty ekológie a environmentalistiky. Ďalej vítam vás, vážení rodičia a príbuzní, nespromovaných bakalárov, vítam pedagógov a ostatných pracovníkov Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolne, predstaviteľov lesníckej praxe, ktorí sa zúčastňujú tohto slávnostného zhromaždenia, ako aj ostatných hostí. Slávnostná promócia absolventov bakalárskeho štúdia Lesníckej fakulty sa koná na základe zložených predpísaných skúšok, absolvovaných prevádzkových praxí a na základe úspešne zloženej štátnej skúšky spojenej s obhajobou bakalárskej práce v zmysle zákona o vysokých školách. Dnes je na Lesníckej fakulte promovaných 62 absolventov bakalárskeho štúdia. Absolventi nadobúdajú vysokoškolskú kvalifikáciu bakalára. Prosím pána promotora, jeho honorabilitu, docenta inžiniera Miroslava Kardoša, filozofie doktora, prodekana Lesníckej fakulty, aby oboznámil jeho magnificenciu pána rektora s výsledkami štátnych skúšok a obhajov bakalárskych prác promovaných absolventov. Ďakujem jeho honorabilite inžinierovi Michalovi Ferenčíkovi, filozofie doktorovi, prodekánovi Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolne za otvorenie slávnostného zhromaždenia. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, dovolím si nám oznámiť, že v dňoch 30. júna až 2. júla 2025 sa po splnení predpísaných podmienok podrobilo štátnym skúškam a obhajobám bakalárskych prác 45 absolventov denného štúdia a 19 absolventov externého štúdia. Z celkového počtu absolventov, ktorí sa podrobili štátnym skúškam a obhajobám bakalárskych prác na Lesníckej fakulte, ktoré sú podmienkou pre dosiahnutie kvalifikácie bakalára, skončili. Vyhovorilo 62 študentov, s veľmi dobrým prospektom 22 študentov, z toho s vyznamenaním 6 študentov, s dobrým prospechom 40 študentov, nevyhovorených 2 študentov. Prosím vás, vážený pán rektor, aby ste v zmysle platných predpisov dali súhlas na vykonanie promócie. Vaša honorabilita, vážený pán prodekan, ďakujem vám za informácie o priebehu štátnych skúšok a obhajob bakalárskych prác a s potešením beriem na vedomie, že na Lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolne ukončilo štúdium 62 absolventov, ktorí sú pripravení pokračovať inžinierského stupňu štúdia alebo prevziať dôležité a zodpovedné úlohy v hospodárskej a spoločenskej praxi. Je pre nás cťou a potešením, že vo funkcii rektora Technickej univerzity vo Zvolne môže dať súhlas na to, aby po slávnostnom slúbe bola prítomným absolventom udelená vysokoškolská kvalifikácia bakalár so všetkými právami a povinnosťami,
ktoré sú s touto kvalifikáciou podľa platných ustanovení spojené. Preto súhlasím s výkonaním promócie a prosím vás, vážený pán promótor, aby ste od našich absolventov prijali predpísaný promočný sľub a vykonaný promočný akt. Dámy a páni, úspešne ste skončili bakalárske štúdium na našej fakulte, zložili ste predpísané skúšky, žili ste riadnym životom podľa občianskych zvyklostí a teraz zakončíte toto obdobie svojho života promóciu. Pred slávnostným prevzatím diplomov bakalára však treba, aby ste do mojich rúk zložili predpísaný sľub. Preto nech jeden z vás vo vašom zastúpení predstúpi, položí ruku na rektorské žezlo a sľubí, že si budete vždy uvedomovať poslanie vedy pre rozvoj svojej vlasti a ľudstva, že svoje povinnosti budete plniť svedomito, ochotne a s plným vedomím zodpovednosti pre ďalší rozvoj svojej krajiny, jej lesného bohatstva a životného prostredia, že si budete neustále rozširovať svoje odborné poznatky na báze lesníckej vedy a prispievať tak k rozvoju lesníctva, že budete žiť tak, aby vaše správanie bolo v plnej zhode s morálnymi zásadami a vašim povolaním a že buď ste zachováte Lesnícku fakultu Technickú univerzitu vo zvolení svojich učiteľov, ktorí sa snažili počas vašich štúdií poskytnúť vám všetky poznatky, ktoré budete potrebovať pre svoju úspešnú činnosť vo vašom budúcom povolaní. Prosím prítomných, aby počas sľubu vstali. V mene všetkých absolventov s úctou k svojmu národu a vlasti sľubujem na svoju česť a svedomie, že svojou prácou sa budeme usilovať o ďalšie poznanie, šírenie pravdy a pokroku ľudstva. Budeme chrániť a rozvíjať jeho hodnoty na báze demokracie a humanizmu. Sľubujeme, že si zachováme úctu k tejto univerzite, že budeme prispievať k rozvoju lesníctva a že po celý svoj život budeme mať na zreteli prospech svojej republiky a jej ľudu. Dámy a páni, zložením slávnostného sľubu ste verejne splnili aj poslednú podmienku pre dosiahnutie kvalifikácie bakalára. Preto ako riadne stanovený promotor budem vás pred akademickými funkcionármi univerzity a pred celým týmto slávnostným zhromaždením jednotlivo vyhlasovať za bakalárov a tým vám bude dávať všetky práva a povinnosti spojené s touto vysokoškolskou kvalifikáciou. Ako hodnoverný doklad tohto aktu odovzdám vám diplom bakalára overený pečatom našej univerzity. Súčasne si vám dovolujem oznámiť, že jednému absolventovi bola udelená cena rektora a 5 absolventom cena dekana spojená s mimoriadnym štipendium. Je to ocenenie za vynikajúce výsledky v štúdiu na vysokej škole, aktívnu účasť vo vedecko-výskumnej a odbornej činnosti počas celého štúdia. Bakalár Štefán Boršový. Prostel s vyznamenaním a bola mu udelená cena dekana.
Celiaková. Bakalárka Klára Halcinová. Denis Hanzel. Bakalár Ivan Kubík. Ďakujem pánovi promotorovi za uskutočnenie promočného aktu. Prosím jeho magnificenciu, doktora Honoris Causa, profesora inžiniera Rodolfa Krotila, filozofie doktora, rektora Technickej univerzity vo Zvolene, aby predniesol slavnostnú príhodu. Vážené slávnostné zhromaždenie, dámy a páni, vážené absolventky, vážení absolventi. Je pre mňa veľkou cťou a radosťou, že vás dnes môžem pozdraviť na slávnostnej promócii Technickej univerzity vo Zvolene, ktorou symbolicky uzatvárame poradník 73. akademický rok. Tento výnimočný deň patrí vám, našim absolventom bakalárskeho štúdia. V duchu akademických tradícií a z úctou odkazu našich predchodcov predstavím
predstavuje dnešný promočný akt významný výmeny vo vašich životoch. Ukončení štúdia ste preukázali, že ste vytrvalo a cieľavedome kráčali za poznaním, čelili ste výzvam, prekonávali prekážky a rozvíjali svoj potenciál. Dnes je deň oslav nielen vášho akademického úspechu, ale aj uznania vašej usilovnosti, trpezlivosti a odhodlania. Je to deň, kedy sa zastavíme, aby ste sa pozreli späť na náročnú, ale obhajujúcu cestu, ktorú ste absolvovali. Dovolte mi, aby som vám v mene vedenia univerzity i v mene svojho srdečne zablahoželal úspešnému završeniu štúdia a k získaniu vysokoškolskej kvalifikácie prvého stupňa. Milé absolventky, milí absolventi, niektorí z vás stoja pred vstupom do profesionálneho života. Verím, že odchádzate pripravení nielen po odbornej stránke, ale aj ako zrelé a samostatné osobnosti. Vaše vzdelanie je viac než na súhrn vedomosti a zručnosti. Je to schopnosť kriticky myslieť, riešiť problémy a všímať si širšie súvislosti. Je to aj záväzok formovať spoločnosť, ktoré budú dominovať zodpovednosť, tolerancia a udržateľnosť. Tí z vás, ktorí sa rozhodli pokračovať štúdiu, môžu nadobudnuté teoretické poznatky a praktické zručnosti využiť ako pevný základ pre úspešné zvládnutie druhého stupňa vysokoškolského vzdelávania. Dnešným dňom sa stávate súčasťou viac než 30 000 absolventov, ktorých naša alma mater vychovala do svojho vzniku. Z vás chcem vyzdvihnúť vás, študentov Lesníckej fakulty, ktorých je k dnešnému dňu 7177. Osobitne gratulujem jednému z vás, ktorý svojimi vynikajúcimi výsledkami počas celého štúdia stane podmienky pre udelenie rektora technického univerzity a takisto jedným z vás, ktorý splnili podmienky pre udelenie ceny Lesníckej fakulty. Ďakujem jeho magnificencii pánovi rektorovi za slavnostný príhovor. Teraz poprosím zástupkyňu prvovaných, aby prehovorila písmene. Vážený pán rektor, vážený pán prodekan, vážení vyučujúci, milí rodičia, spolužiaci a známi. V tejto slavnostnej chvíli, keď preberáme titul bakalára, by sme vám chceli z celého srdca vyjadriť našu úprimnú vďačnosť a hlbokú úctu. Dnešný deň je pre nás završením dôležitej etapy, no veľmi dobre vieme, že túto cestu sme nekráčali sami.